Tak určite najväčšia ambícia bola zlomiť si ten osobný rekord a vedel som, že keď sa to podarí, tak tie šance na postup do semifinále budú určite reálne. Bohužiaľ sa mi to nepodarilo, neviem, niekde v polovičke na takej 6.-7. prekážke som stratil trošku rýchlosť a už to ďalej nešlo dobehnúť, aj keď som sa ešte snažil do posledných síl bojovať, ale ten čas predsa nie je úplne 100%. Si mal taktiku, bolo to nejak nastavené tak, že niekoho sa držať alebo ísť si vlastné tempo a dodržal si všetko? Myslím si, že som to dodržal, tá taktika sa držať ostatných určite nebola. Tí chalani sú tu nesmierne rýchli, boli tam niektorí za 52. Keby sa za nimi ťahám od začiatku, tak hej, niečo by to spôsobilo, že by som na totálne vytuhol a vôbec mi to nepomohlo. Snažil som sa bežať vlastný beh a urobiť všetko preto, každú jednu prekážku spraviť 100% a dobehnúť do cieľa v čo najlepšom čase. Takže neprišlo k tomu vytuhnutiu. Prečo potom ten osobák nevyšiel? Kde sa to stalo, že tá chyba? Neviem ešte 100%, musím sa poradiť s trénerom, ale z môjho pohľadu počas toho behu prvá polovica si myslím, že je 100% natrénovaná, aspoň na tie možnosti, ktoré máme teraz. A posledná stovka si myslím, že tiež nabehali sme veľa tej špeciálnej vytrvalosti, ale v tej 3/4 na tej 6.-7. prekážke to budeme musieť ešte vylepšiť do budúcna. Sú tam veľké rezervy, prekážky robíme krátko a verím tomu, že tie výsledky prídu ešte a oveľa väčšie. Samozrejme trošku sklamanie tam je, predsa len som čakal lepší čas, ale nemôžem tu vyplakávať, nemôžem sa na nič sťažovať, som na majstrovstvách Európy, behám prekážky 3/4 roka, makám na atletike 4 roky a nič viac nemôžem prijať ako reprezentovať tu slovenské farby a bežať na tomto úžasnom štadióne s úžasnými ľuďmi a s úžasnými fanúšikmi.